Takže ahoj, ja ťa zdravím pri ďalšom Z-vlogu. Dneska máme 30. marca. Jar máme plným prúdom. A ako vidíš, my tu vetráme Z-ko v takom jemnejšom bláte, môžete počuť. Okno, one tak vám dám. Čiže môžete počuť, že ho dosť tak tu poprtkáva. Zetko konečne dostáva zabrať. A prečo dostáva zabrať? Na chvíľu, keď dojdeme na súvrať, tak uvidíte. Lebo robíme aktuálne asi najväčšiu parcelu, na ktorej som zatiaľ so Zetkom bol. To je 30 hektárov, respektíve 27 hektárová parcela, ktorú pripravujeme pod jarinu. A je tu trošičku mokro, ten spodok tu je dosť taký mokrý, hore ten vrch bol krásne suchý. Ale tu, hlavne prdla melorážka, vidíte, Zetko dresa, nedá sa. Ešte nám nie včera, ale predšerom dosť tak poprchlo. Nedá sa, vidíte, nedá sa. Ten traktorík ešte dre, hodejo, a už je na tvrdom, tak už môžeme pomaličky. Ešte tu máme jeden taký ďolík, ten je tiež taký mokrejší. Čiže ten ešte prejde a už bude one. Trošku aj tie disky sú také zasraté od toho všetkého, toto bláto sa dosť tak lepí. Máme takého žabáka, pribrusíme taniere aspoň na ňom. 1, 2, 3, no vidíš. Robíme na nejakú pracovnú hĺbku, by som netáral do 10 cm, nejakých 80 cm. Čiže myslím si, že pod jarinu to bude stačiť. Uvidíme, čo bude ďalší agrotechnický úkon, že či pôjdeme, keď to prischnú tie hrudy, to tam hore vlastne je vidno, keď prischnú tie hrudy, tak či pôjde rovno už do toho sejačka. Keď bola sejačka s prípravou, tak už určite by som išiel do toho. Avšak keďže máme sejačku iba klasickú, proste pneu sejku bez prípravy, keď boli rotačky, si myslím, že by to bolo úplne mňam, že to by sme išli hneď za tými diskami. Avšak tak to vlastne uvidím asi do toho, či pôjdu do toho ešte nejaké brány, smyky alebo nejaké strandy, alebo pôjde už rovno do toho sejačka. Uvidíme, ako sa to bude krušiť, keď to trošičku prísne. Máme dneska krásne teplúčko, slnečko hreje, ja som tu v krátkom tričku. Vonku je síce ešte chladno, ale takto cez kabínu musím až vetrať, aby sme tu nejakým spôsobom nezahynuli z tej teploty. No ale späť parcele, už trošičku sa nám kopí. Asi zhodíme to pláto dolu. Robíme to tak, že trošičku cúvnem. Tak to má hneď ľahšie, aj keď trošičku sa nám naspäť a nesie toho bláta. Ale predsa to už trošku povolí. Je to predsa dosť taký veľký odpor. No ale v parcele, hovorím, 27 hektárov, som tu tretí deň. Mohol som tu byť iba 2 dní, lebo sme to zrobili tak, že som tu prišiel nejakej štvrtej po obede, lebo sme ešte tu riešili, že čo aj ako s tou parcelou, či sa to ide orať, nejde sa to orať, blablá. Rozhodol som sa, že asi sa to nejde orať. Respektíve rozhodli sme sa, že sa to nejde orať, ide sa to asi len takto na hrubo podmietnúť. Rovno sa do toho zaseje, lebo hovorím, je 30. apríl, už dosť taký aj poneskorý termín. Ešte mne treba, respektíve ešte mi treba okrem tohto zasiať nejakých 10 hektárov
Bobrove, lebo som nepovedal, nespomenul som, nachádzame sa v Rabči. Až kamienky oblásky prešli. Tak, nenechávali mi jak. No, čiže potom vlastne ideme toto tu zasiať, čiže dokopy budeme siať tiež dosť teraz na jar, okolo nejakých 40 hektárov si myslím, že sa bude siať isto, ak nie viac. No ale hovorím, som tu tretí deň, prvý deň som tu prišiel o nejakej štvrtej, som tu bol do nejakej 21. na parcele. Povedal som, že to netreba síliť, že to na druhý deň dorobím. Na druhý deň som si pekne prišiel na 8, na 7, o 8 som už bol na parcele. Robil som do nejakej pol jednej, potom prišiel kamenec, zbilo ma tu a tu ako je to zbité, tvrdé, lebo sme po kukurici s mulčom, to znamená, bola tu kukurica na silaž, potom sa to iba zmulčovalo, čiže dosť to je také zbité. Nechce do toho vôbec schádzať tá voda, čiže spadol, poviem príklad nejaký, nie veľa, lebo spadol si myslím, že okolo nejakých 5 až 7 mm. Avšak tu sa zrobil také klzisko, že ja som nie, že nedokázal ísť rovno, mňa to ťahalo smere dolu kopcom, tak som sa na to vyprdol. Včera bol veľký batek, čiže tam sme nepracovali, aj sa nedalo, lebo tu bolo dosť tak mokro, ešte v noci sprchlo nejakých 10 mm. Ale bolo krásne včera, čiže to nejakým spôsobom obschlo, aj keď by možno tomu pasovalo ešte jeden deň. Ale chceme to tu ísť dobiť, lebo ešte nás čaká dosť veľa roboty. Čiže to tu už nejakú dokrojíme. Robotu to robí, len trošičku ťažšie má traktor. No. Lebo to bahno v tom blate, to nejde tak eňoňuňo, ako by to malo byť. No a druhá vec je to proste betón, čiže ono. Aj to je dosť také oné. Ale hovorím, už celý ten kopec vidíte, celú tú parcelku máme zrobenú. Ostali nám tu nejaké 2-3 hektáre alebo 4 maximálne. A okrem toho vlastne ubrate, to je tiež taký hektár si myslím isto. Lebo sa nechávame väčšie ubrate, aby sme to na tú osmičku, alebo no, na ten krúžok zrobili, na osmičku to nerobíme. Hlavne tu ten koniec pri tom lesíku, ako to tu vôbec nespol včera. Tu je to dosť také mokravé, som zvedavý, ako sa budem drápať hore tým kopcom. Tam to tiež bude celkom zaujímavé, lebo vidím, že dosť tak aj koľaje sa tu robia. Uvidíme, že čo na to. Traktory. Hlásim sa vám po trošičku dlhšej pauzičke. Už
robíme súvrate, dorobili sme vlastne celú parcelu po dĺžke, respektíve nie, že po dĺžke, práve že po šírke, teraz robíme dĺžky skôr. Z hľadiska toho, že parcela je takto, aby som nemusel chodiť hore dole do kopca, tak som si ju vlastne predel na šírku, aj tak bola vlastne predchádzajúcimi majiteľmi, predchádzajúcimi tými ľuďmi, čo tu robili, porobená, posiata, čiže vlastne takisto to robím aj ja. Takže typujem, že asi na 6 razy, na 6 prejazdov, čiže na nejakých 24 metrov by sme to mohli zrobiť. Lebo sme nechávali dosť veľké tie úvrate. Samozrejme kraje, kde sa dalo zachádzať z toho krúžku, tak to išlo trošičku tak fajnejšie, tam to stačí na 2 razy, ale tu je to treba na 4. Hore kopca má už aj traktor čo robiť, sme spápli už druhú nádrž, takže traktory sa tam čosi hrajka teraz tým. Ten koniec sa asi nezaseje, no z hľadiska toho, že proste to je mokré. No, sa dáme zas tu. Tak si ideme dole. No, myslím si, ono by to možno stačilo ešte, keby sme vyšli hore. Asi to tak zrobíme, aby sme zbytočne tu nešli tým jedným prejazdom. Niekto je tak fajne porobené. Tu vidíte, teraz máme taký pekný výhľad na parcelku. Čiže si myslím, že to vypadá super. Uvidíme, kedy sa tu pôjde, z hľadiska toho, že dneska je sobota, potom bude nedeľa, pondelok. Neviem, že či budem stíhať ísť vlastne pripraviť obrove to, lebo tam to treba aspoň pripraviť a čo. Tuto asi ten pondelok nebudeme robiť, ešte v nedeľu, tak so zavretými očami, stisnutými guľkami. My sme ešte porobili dačo, ale v nedeľu asi nie. Čiže by sme tu išli až v utorok ma pršať, že ono to tu jeden deň bude isto treba nechať oddychnúť. Tak až potom sa to bude pravdepodobne niečo nestvárať. Už ma svrbela, čiže ono
trošičku to zahaprovalo tým, že sme to nezrobili vtedy, keď to zalialo. No ale nič sa nedá robiť. Vidíte, tu pekne vidno, že odtiaľ sme začali. Také pekné dole sú jamky, vlnky. Tu z tej grapy a už bude